Tak, prajem krásny deň zo slnečnej Floridy. Dneska nám to tu peče ako divé. Tak sme takto v tieni schovaní. Zobral som tohto Suburbana 2,5 s 8 masakrálnou, úplne neskutočnou. Na video budeme toto auto viac menej predávať. Bude teda na aukcii aj tu v Amerike, ale pôjde aj s možnosťou predania do Európy. Auto, ako som hovoril, už ako dlhšie u nás stálo. Viac menej nebolo čas sa k nemu dostať, ale pri tom upratovaní jarnom, ktoré tam máme na jarde, tak sa snažíme tieto auta, ktoré sme vyťažovali od niekiaľ, alebo boli proste len nejakým spôsobom prevážané v rámci vyťaženia, tak sa snažíme ich nejako posunúť ich ďalej do sveta. Sú to všetko také, dá sa povedať, zaujímavejšie kusky, zaujímavé špecifikácie alebo s nejakým zaujímavým motorom, čo aj tento Suburban myslím si, že je. Takže jedná sa o 2001 Chevy Suburban 2500 s motorizáciou 8,1, 8 válec, je to big block, neskutočný motor, ktorý má brutálny tork a naozaj svoj charakter, ktorý dneska už proste auta nemajú. Všetko je downsizingované a aj keď si chcete kúpiť Suburbana, tak máte tam 6 liter a to motor je naozaj úplne something special a je ich už hodne málo v stave takom ako je tento, čo znamená, že to není totálne znité a je to proste ešte funkčné auto, do ktorého sadnete a viete ísť niekam. Toto konkrétne auto je pôvodom z Texasu, bolo vlastne na hraniciach s Mexikom, myslím, že to bolo mestečko McAllen. Má nabáne 177 000 mil a nejaké drobné. Stav toho auta je taký, že a história toho auta je, že to auto stálo dlhšiu dobu v tom Texase. My sme ho nejako kupovali na vyťaženie s tým, že auto k nám prišlo plne pojazdné, ale chýbali tam náplne, bolo to proste s fúknutými pneumatikami v zdevastovanom stave, takže viac menej u nás to dostalo nejaký základný servis. Vyčistilo sa, vymenili sa kapaliny, pozrel sa zbežne ten stav toho auta a viac menej to je všetko, čo sme s autom robili. Nebolo tam nič extra potreba, samozrejme to auto má nejaké nedostatky, čo sa týka kozmetiky a podobných vecí. Je toho určite viacej, čo si neskôr ukážeme vo videu, ale viac menej nie sú to veci, ktoré by bránili tomu, aby sa auto proste mohlo používať. Čo sa týka nejakej mechanickej stránky, plne funkčné. To znamená, ako počujete, cvaká kompresor, klimatizácie, všetko proste funguje ako má. Štyrkolka funguje, elektrika viac menej. Nie je tam naozaj nič také, čo by prekážalo jeho prevádzkovaniu alebo jazdeniu. Tak ako som spomínal, tej kozmetiky je tu trošku viacej. Máme tu rôzne také proste odierky, škrabance, vyfejdovaný lák, ten clear coat. Takže také veci tu samozrejme, že sú škrabance za tie 23-24 rokov, proste to tam človek nájde, nazbiera. Není to ešte raz uloženka, ktorá by bola zaparkovaná niekde. Kapota je takisto, dá sa povedať, v stave na prelakovanie, lebo je tam proste, jak vidíte, aj ten clear coat proste sa lúpe. No. Takže je potreba to nejakým spôsobom dať do poriadku. Gumy za mňa sú v doslušnom stave, majú asi 80%, možno 90%. Naozaj áno, neviem, ako presne staré budú, ale vyzerá 2019 sú to. Takže už majú nejaký vek, ale nie je to nič strašného. No. Takže určite ešte poslúžia nejaký piatok. Čo sa týka podvozku, tak je tam taká typická líška, podlahy, možno to takto, sú čisté. To znamená, toto je podľa mňa dôsledok stania, ktorý bol 22 roky, ale nie je to nič strašné, že by to bolo znité, alebo že by to malo nejaké také neduhy, že sa pozrete na spodky dverí, že by proste boli hrdzavé alebo podobne. Proste je to typický stav, aj počujete na dverách, že proste síce sa premazali, ale je to trošku počuť, že to je hlučnejšie. Takže chýba tu rezerva, čo je dôležitá vec. Nádrž vyzerá, že už bola historicky menená. Má to ťažné, čo sa týka towing capacity tohto Suburbanu, takže máme tam 10 000 poundov, 4540 kg náťažné, čo samozrejme v Európe asi môžete tam len tých 3,5 tony ťahať, ale viete, že máte auto, ktoré to utiahne. A za mňa auto úplne fantastické ako na jazdenie, je to proste typická stará Amerika, je to tank s
tým, keď idete po ceste, tak naozaj, či trafíte jamu alebo niečo, tak vás to nejakým spôsobom neštve, lebo to auto je tak skonštruované, že vydrží toho neskutočne veľa. Takže takisto, keď budete s tým ťahať alebo pôjdete s trailerom niekde, tak to auto nebude cítiť to kor s tým motorom 108.1. Nebude cítiť nejaké také... Nebudete cítiť tú váhu tak, ako keď ťaháte s niečím, čo je proste slabé, no jasné. Takže naozaj ten motor má fantastický tork a dokáže to naozaj slušne zatiahnuť a potlačiť do sedačky. Čož ako, samozrejme, že máme veľa amerických aut, ale tých 8-bedníček je naozaj málo a v takom stave, že vám, ja neviem, nekope prevodovka, že to auto proste jazdí slušne a nemá nejakým spôsobom nejaké issues s motorom, že by proste bol ten nejaký misfiring. Je toho málo, hej, na normálne dostupné peniaze hodne málo, preto sme to auto kupovali viac menej, lebo sme vedeli, že motoricky to auto bolo vždy starané a malo to pravidelné výmeny olejov a ten človek sa o to staral a mal ho proste na to, aby ho používal, nie na to, aby mu proste stálo. Nebolo to zrejme primárne auto, bolo to asi nejaké sekundárne auto, lebo tá mileage toho auta, tých 177 000 za 21 rokov je, myslím si, že dosť dobrá hodnota. Tieto Suburbany majú častokrát nabehané 300-400 000 mil tu a bez problémov jazdia ďalej. Osobne poznám ľudí, ktorí majú tieto Suburbany a majú na to nabehané proste nezmysel kilometrov a mil, proste jazdia s tým daily a ťahajú a robia s tým prácu. Čo sa týka toho interiéru, je to tá výbava LT, to znamená, že už to má tu teda elektrické sedačky, čo sa týka tej elektriky, tak všetko funguje tak, ako má. Viac menej, není k tomu žiadna dokumentácia, prišlo nám to proste takto prázdne, takže sú k tomu akurát 2 kľúče. Stropnica na tom, čiže čo sa týka interiéru, najhoršia na tom stropnica, ktorá vidíte, že je už v stave, kde je naozaj potreba niečo s tým robiť. Takisto tie sunvisory sú v takom stave, že ako sú tam, ale je potreba sa na to pozrieť, lebo je to dolamané, zničené. Čo sa týka tej výbavy, má to teda aj vyhrievané sedačky, čož u tej Z71 myslím nebolo. Sú tu Captain Chairs, to znamená, že 2 sedačky takto so stredovou uličkou, čož je, myslím si, že je moje najobľúbenejšie riešenie, lebo človek si vie pohodlne prejsť dozadu a keď máte napríklad pejskov alebo niečo, tak môžu proste prebehnúť. Takže hovorím, úplne super koncepčne riešené auto a je to naozaj obrovské, hej, že keď si vezmete, že koncepčne naozaj priestor pekný vzadu a nie je to nič také, že by sa tam človek nezmestil. Myslím si, že plnohodnotne sa tu 6-7 odvezú úplne bez problémov v tomto aute. Takže naozaj je to auto proste, ktoré keď niekto potrebuje na ťahanie s tým, že vlastne chodí s rodinou alebo chodí vás viacej alebo potrebujete obrovský priestor vnútri, tak to je proste ideálny adept. Takže je to auto, ktoré naozaj poskytne svoju všestrannosť a dokáže vás proste doviezť aj tam, kde vás iné offroady nedovezú, lebo samozrejme, že tá štyrkolka a všetky tieto veci sú na tom aute dosť dobre. Čo som ešte chcel poznamenať, tá stropnica vzadu nie je tak zničená, ako je vpredu, čož myslím si, že je super. Čo sa týka door panel, takisto je to všetko pekné, čisté. Tieto povestné boky nie sú prasknuté, čož je super, lebo v týchto Suburbanov to býva popraskané. Asi to už bude menené zrejme. A hovorím, ako takto je to všetko tak, dá sa povedať, čisté, alebo bolo vidno, že sa to auto proste používalo, hej, že bolo používané, ale nebolo používané v zmysle, že by ho niekto devastoval. Proste je to opotrebované naozaj tým, že ľudia nasadali a vysadali. Tá koža samozrejme, že dá sa vyčistiť, urobiť, opraviť. V Čechách je kopec firiem, ktoré sa venuje nejakým spôsobom renovácie tej kože. Samozrejme závisí od toho, na čo to bude používať. Nie je to dotrhané, nie je to nepríjemné na dotyk, to auto proste je len, dá sa povedať svojím spôsobom, opotrebené časom. Takže tak, koberec naozaj tiež nie je nejakým spôsobom tak zdevastovaný, že by sa to nedalo vytepovať. My sme naozaj to auto zavezli na myčku, vyčistili sme ho, dali sme proste urobiť základný cleaning a povysávalo sa. Tu je ešte nejaký DVD player.
Vzadu máte tiež climate control, čo je super. Takže také vecičky, čo určite potešia. Je to ešte auto, ktoré myslím si, že keď sa o ňo človek bude starať dlhú dobu, tak to môže ešte prežiť, lebo už dôkazom toho je, že to auto vlastne má 24 rokov a je v takomto stave a jazdí, tak proste myslím si, že to je fakt super. Má to teda aj pamäťové sedačky, čo je paráda, a takisto výhrev. Môžeme si otvoriť motor. 8.1, no. Svieti nám tu Service Ride Control a ABS-ko. To ABS-ko, keď sme to dávali na diagnostiku, to ABS-ko je vlastne čidlo, myslím, že ľavé alebo predné, a ten Service Ride Control takisto. To je viac menej čidlo na pravej strane. Keď sme sa na to pozerali, už v takom horšom stave, trochu skorodované, takže budete čidla treba pomeniť. Motor si ševeli naozaj krásne, tam vôbec nič, olej, ktorý sa z toho tiež vylial, bol čistý, takže viac menej sami počujete na tom zvuku, že je nádherný. Motoricky absolútne žiadny problém. Prevodovka takisto nekope, radí pekne. Neviem, či má to tu aj overdrive, má to každopádne ten tow and haul mode, ktorý si zapínate tuto. A je to super, lebo samozrejme, že tá prevodovka potom radí trošku v inom režime. No. Má to ten DVD player, takéto veci. Tiež tu máte trailer brake, že si môžete nastavovať vlastne silu toho traileru, ako chcete, aby vám brzdil pri elektrických brzách, čo v Čechách máte na jazdovky väčšinou. Ale kto má americký vozík a má elektrickú brzdu, tak je to super vec. Ja to mám veľmi rád, lebo vždy si to nastavím podľa toho, aký mám náklad. Isto máme vpredu elektrické sedačky, všetko plne funkčné. Takže myslím si, že z tej elektrickej výbavy, okná, hej, všetko funguje ako má. Vyhrievanie sedačiek a tá pamäť. Takže hovorím, za mňa úplne pekné, funkčné auto. Má to tie zrkadlá z tej 2,5, teda to znamená, že vidíte krásne mŕtve uhly a aj sú trošku širšie, takže vidíte aj trailer pekne, keď ťaháte. Takže parádna vec za mňa. Dáme si pár prejazdov a ako jazdu. No a ceste to vyzerá neskutočne, ale je to veľké auto. Takže to má určite takú svoju dominanciu a rešpekt. Čož keď sa pozriete, ja nechcem na novodobé dizajny nič hovoriť, ale tento vzhľad Chevroletov bol proste absolútne top. Za mňa teda úplne top of the line. Tá modrá je naozaj pekná farba, v kombinácii s čiernou s tými klaskami. New American Muscles. Dobre, poďme si dať jazdu. Dáme si teda jazdu po ceste, skúsime si náhony. Čo sa týka klímošky, klímoška funguje, ako som spomínal, ako ste počuli, spínať kompresor klimatizácie. Nie je to úplne, že ice, cold, chcel by to určite akože tu náplň asi. My sme ho skontrolovali, bolo tam dosť, ale myslím si, že to treba proste vyčistiť a vyflašovať a dať tam proste novú. Čo sa týka prístrojovky, tak svieti nám jedine to ABS a Service Ride Control, ako som spomínal, čo sú tiež senzory. No. Takže, Tánoška, držíš sa? Samozrejme. Lebo toto má trošku väčší tork ako tá Petrovka. Áno, som vedla. Naozaj, ja si úplne najviac užívam, dáme trošku slabšie. Ja si vždycky u týchto aut užívam jednotku a dvojku, lebo to úplne, ja vám zastanem. My sme mali pár Suburbanov vlastne s Big Blockom a to proste, ako vás, fakt sa vám musíš držať, Danka, lebo to... Neboj sa. Inak ten burnout som tam ja neurobil. Ja tiež nie. To, ako vás opred do sedačky, je neuveriteľné. Až nám tu mobily lietajú. To tak pochýl. A v momente na jednotke 40 milí. 60.
Takže naozaj ten tork na jednotke a dvojke je brutálny. Samozrejme, že vo väčšej rýchlosti už proste tú nejakú rýchlosť toho auta necítite, lebo je to proste ťažká kráva. Že? Ale takto, ako počujete, prevodovka radí krásne, nekope, nemá žiadne tendencie, že by proste šmykala alebo slipovala. Takže za mňa úplne 100% stav. Tu nám ukazuje vlastne teplotu, môžem to troška približiť, teplotu oleja. A tu nám ukazuje tlak oleja, tá ručička trošku, dá sa povedať, podobne, neviem, či možno to bude proste tým čidlom tlaku oleja, ktorý je u týchto Chevrolet, to býva to vec, ktorá sa často mení, ale tlak oleja to auto má určite normálny z hľadiska diagnostiky, my sme tam nič nevideli, že by písalo nejakú závadu. Takže asi toľko, ja vám trošku pustím silnejšie tu AC. Tak tu máme teplotu oleja, alternátor tlačí, takže všetko krásne. Tu máme ten tow and haul, čo tá prevodovka tiež samozrejme na to reaguje, hneď podradí a začne vlastne ísť vo väčších otáčkach a aj dobrzduje, čiže fantastická vec v kombinácii s tou elektrickou brzdou. Keď ťaháte, tak je to proste pecka. Takže tow and haul vypneme, lebo neťaháme. Kam sa, Danuška, ideme previesť? Čo navrhuješ? Ale má neskutočný ťah. Teraz na 4 plynu. Nádhera. To je zverstvo urobiť do rodinného SUVčka 8-litrový atmosférický motor. Proste to bola doba, kedy ešte fakt ľudia uvažovali tak, že robili to účelovo, aby to ľuďom jedna vec vydržalo, poslúžilo a zároveň poskytlo určitú takú originalitu proste. Skúsime si tie náhony, ako idú, a redukciu, štyrkolku a dáme si tam, no môžeme vlastne skúsiť ten náhon zaradiť. Dáme to do neutrálu a radíme si tu, máme for high. Tam to trošku slabšie. Tu máme dneska dosť veľké teplo, takže tu máme for high a dáme si for low. Už bolo počuť, že zaradila. A už ideme na redukcii, takže redukcia tiež nám krásne funguje. Môžeme prejsť, aby nám prehodila aspoň na dvojku. Keď je to auto zo severu, tým, že toto je z juhu, tak naozaj to väčšinu času jazdilo na zadok. Takže tým, že to jazdilo, tak v tom Texase naozaj tí ľudia proste tým autom nedávajú tak zabrať, ako že by sa mal dať teda do spiatočky, aby sa vyradil náhon. To sa tak hovorí? Áno, aby ti to vlastne vyradilo predok. Takže pustíme si zase tu AC, lebo to naozaj pažák. Ukázali sme si teda, ako auto jazdí a že funguje všetky náhony. Takže každopádne auto, ako som spomínal, bude na predaj aj tu v Amerike na aukcii a bude aj teda, pôjde teda aj na naše stránky do Čiech na predaj, takže ak budete mať záujem,
Môžete si vytvoriť objednávku na toto auto, náhodené na našich stránkach shiptoyou.cz alebo shiptoyou.sk, kde si môžete vytvoriť objednávku až s dopravou k vám, včetne vyclenia a všetkých náležitostí. To znamená, že vám pristane auto pred domom, alebo si ho môžete vyzvihnúť na Prahe. Vieme vám zaradiť samozrejme, že aj registráciu na vozidlo, to znamená, je to ročník 2001, takže spĺňa normu Euro 2, takže sa dá bez problémov prihlásiť. Kontajnery máme teraz nejaké voľné, takže nie je problém to naložiť hneď, to znamená do 5 až 6 týždňov cca auto bude proste v Čechách. Urobíme všetko preto, aby tam bolo čím skôr. Takže pokiaľ máte akékoľvek otázky, tu vám ešte prikladám e-mail, alebo mi môžete napísať, alebo nám môžete zavolať na náš WhatsApp a dáme si prípadne videokol a môžem vám auto ešte ukázať, pokiaľ vás niečo zaujíma. Ohľadne auta detailne, tak nie je problém, stačí nám zavolať, naplánujeme si spoločný call, aby sme boli na jarde a auto vám ukážeme, to nie je problém. Takže takisto keby ste potrebovali pomôcť s nejakými balíkmi alebo vecami, sme tu takisto pre vás, kedykoľvek nie je problém, aby sme vám čokoľvek naložili a poslali v aute, prípadne ak to je nejaká väčšia vec, dali to na palcu a poslali to. Takže s týmto sa s vami rozlúčime a uvidíme teda, aký bude ďalší osud Suburbana. Každopádne už dúfame, bude dlho stáť a už konečne si nájde nejakého majiteľa, ktorému bude robiť radosť. Takže majte sa všetci pekne a užívajte.